Naša planéta potrebuje pomoc a vie to aj herec Maroš Kramár. Ako sa stará o životné prostredie? On sa dozvieme práve teraz. Herec Maroš Kramár aktívne rozmýšľa, ako šetri naše životné prostredie v domácnosti. Triedím odpad. To myslím, že už má každý nejak ako dúfam v krvi. Chodí často na prechádzky s obsom k vode a upratuje odpadky. Tam stále sú zahodené nejaké veci, takže sem tam to aj zbieram a snažím sa to nejako vyčistiť. Dokonca keď pokosí trávnik, je dopola s tým. A nedám ho na jednu kopu, lebo viem, že to dlho tam potom hynie. Tak chodím a tak to ako rozhadzujem, aby sa čím skôr vlastne do tej pôdy nejako dostala. Ide aj príkladom ako rodič pre jeho deti. Vlastne kopírujú svoje vzory, svoje rodičov a v čom sú vychovaní. V tom potom aj pokračujú, takže základ je chovať sa slušne a udržiavať poriadok. Má ale zlé skúsenosti a mrzí ho to, že cudzí ľudia z inej osady mu vkladajú do kontejnera odpadky. Tak v noci idem z obsom, tak vidím, jak príde auto úplne od inokade a otvorí kúfor a naháče nám to tam do tých smetných košov. Ľudia sú takí neohľadúplní voči sebe. Čo by poradil takýmto ľuďom? To je úplne jednoduché, že nerobím druhým to, čo nechcem, aby robili mne. Tomáš Puskaler, televízia Joj. To bola posledná reportáž dnešného Topstaru. Majte sa krásne. Dovidenia.